Marek plus Suka. Už jde, všetři na města. Baka, baka, baka. Vypravte se. Láska mojho života, vždy jsem věděl, že si tá, pre kterou sa umrieť oplatí, že vždy budeš jediná, ak si dobre spomínaš, vždy jsem ťa chcel držet v objatí. Prečo teraz ticho si? Je tu smutno, ako si povedz, čo to pre nás znamená. Bez teba nikam nepatrím, ťažké je zmieriť sa s tým, naozaj máš srdce z kameňa. Vilma, ja chcem napraviť všetko to, čo som pokazila. A keďže chcem mať aj kvalitný sex a sex pred svadbou je hriech, tak sa ťa jednoducho v skratke spýtam. Vilma, prosím, zoberieš si ma. Preboha, prosím. Ty nacvičujete na besiedku. Jak můžeš být tak krutá, co pak nemáš kouska citu v sobě, ty suka. Žiada ťa o ruku, aj farára vybavil. Já mám za úlohu spečatiť váš slub symbolicky tu a teraz a potom samozřejmě neskôr v kostole. No a preto sa pýtam tu prítomných, či má niekto niečo proti tomu, aby Marek a Vilma znovu spečatili svoje osudy. Podľa mňa je blbosť, aby sa brali. Svadba sex nejako neskvalitňuje, viem to. Ale ty čo si ty zač, že takýmto primitívnym opisom reality ničíš túto nádhernú rozprávku? No som žena, ktorá sa ako jediná k tebe dokonalo hodí. Nie? Áno. Nie? No áno. No nie? Nie, ty si zmanipulovala Excelovú tabulku, aby si sa ku mne dostal. Mňa? Ty? Boh mi je svetkom, pán farár. Nikdy. No. Takže, čo, svadba nebude, keď nie je svedok? Nebude. Ja tiež preferujem sex bez svadby.